ešte jednu otázku, aby nepovedali, že utekám, nech sa páči. Ďakujem za slovo. Pán premiér, ja by som sa chcel spýtať možno otázku skôr na vás ako osobu, že pokiaľ by ste vy bol dnes ako my, 20-ročný, väčšina, a sledoval by ste vašu politiku od roku 2006 a cez všetky tie kauzy, ale teraz nechcem riešiť, čo bola pravda, čo bolo zase priťahnuté za vlasy, pretože to médiá niekedy robia, tak či by ste v potaz, že by ste sa dosledoval situáciu vo svete dnes, alebo situáciu doma, či by ste vy ako 20-ročný dal dnes hlas Robertovi Ficovi a prečo konkrétne? Idete do slovenskej politiky a povedal som, že nebudem ja na toto odpovedať. By to vyzeralo, že teraz tu robím nejakú kampaň a nebudem to robiť. V roku 2006, to je 20 rokov spätne, ste pravdepodobne sa asi začali rodiť. Keď hovoríte, že máte 20 rokov, tak to bol rok vašeho narodenia, čiže vy podľa mňa ste začali prvýkrát vnímať moju postavu osobu niekedy, keď ste mali 15-16 rokov, teda 4-5 rokov spätne. Jediné, čo teda by som chcel, akože neviem, o akých kauzách a škandáloch hovoríte, ja som nebol nikdy súčasťou žiadneho korupčného škandálu. Nikdy. A môžeme sa o tom rozprávať, koľko chcete. Jednoducho, taký škandál nebol korupčný, spojený s mojím. Pán premiér, vravíte, že sa informujete z médií, slovenských médií, aby ste videli, aká je situácia na Slovensku. Tak ja neviem, to asi ľudia na Slovensku lepšie vedia, ale aj keď ste nikdy neboli súčasťou žiadneho škandálu, tak keď sa informujete z médií, tak asi vidíte, že dosť veľa škandálov je, čo sa týka ministerstiev a čo sa týka ostatných vládnych subjektov. Aj nevládnych, a podnikateľov a ostatných vecí. Tak, taká úvaha do budúcna, keď už máme teraz marec 2026. Aj keď nie ste, alebo nefigurujete v žiadnych škandáloch, ale o škandáloch viete, tak je vašou úlohou ako premiérom Slovenskej republiky, aby ste s tým niečo spravili. Je to vaša úloha, a máte k tomu aj vládny mandát. Takže keď chcete, tak s tým viete niečo spraviť. A ja neviem, ťažko sa mi o tom hovorí, ale otvorím tú tému. Vy ste kapitalista ako parádny. Aj keby v roku 2027 progresívne Slovensko by zvíťazilo v nasledujúcich parlamentných voľbách, akurát by sa zmenila len farba. Farba zo strany vašej, Smer SD, na farbu progresívneho Slovenska, modrej, a ostatné kapitalistické veci by sa nemenili. Čo je pravda a čo aj naši spoluobčania vidia, aj zažívajú, že je problém pre Slováka si kúpiť byt. Už začína byť problém s potravinami, s cenami, a o energiách ani nerozprávam. Bežný Slovák, keď si zarobí povedzme 1000 eur, tak je zdanený a možno mu ostane, 600-700 eur v čistom. Takže bežný človek zaplatí 30-35% zo svojho platu, aby štát fungoval. Potom peniaze v kapitalistickom našom Slovensku sa ťahajú smerom hore. To znamená, že tí, ktorí sú ultra bohatí, povedzme top 10, top 20 Slovenska, tak oni dane neplatia, peniaze sa posúvajú smerom nahor, ľudia hore za posledný rok, 2, 3 si zvýšili svoj majetok až o 100%, kým bežný človek sa musí obávať o svoju prácu, o cena energie, ceny potravín a kde bude bývať. Takže toto je realita. A vy tejto reality ste súčasťou,
od roku 99, odkedy ste založili svoju stranu, a od roku 2006, keď ste sa stali premiérom. Takže vy ste súčasťou takejto politiky a stále tou súčasťou ste. Máme teraz vážny problém, čo sa týka energetiky v Európe. Ani jeden z tých top 20 najbohatších ľudí v Európe sa nepostavil tomuto problému adekvátne. To znamená, čím skôr vyriešiť, aby energiu sme mali a že by sme neboli závislí na Rusku a teraz už aj na Amerike. Lebo aktuálna situácia je, že si dovážame 55% LNG z Ameriky. A teraz, čo sa začal tento konflikt v Iráne, tak to vyzerá, že to bude až 80%. Je úplne naivné z pohľadu bežného človeka sa na to pozerať, že tí ľudia, ku ktorým tie peniaze tečú smerom nahor, že by sa postarali o takýto vážny problém, čo máme. Od roku 2016 už existuje dokument, že Európa to vníma, túto problematiku a že máme s tým problém. Prešlo 10 rokov a vy ste s tým nič nespravili. Európa, Európska rada, Európska komisia, Európsky parlament, nikto s tým nič nespravil. Takže voľby na Slovensku v roku 2027 našej problematiky neporiešia. Poriešia to len ľudia, keď si uvedomia, že vaše reči sú len reči, keď si uvedomia, že reči opozície sú to len reči a oni sú tá najdôležitejšia súčasť, ten článok slovenskej spoločnosti, a teraz nerozprávam o rozdelenej spoločnosti, ale o základných veciach, ktorí môžu rozhodnúť, ako táto krajina bude vyzerať o 20-30 rokov. Takže keď ja vám vravím, že potrebujete poriešiť energetiku v Európe, tak skúste na to nemyslieť kapitalistickým spôsobom, lebo keď na to peniaze nemáte ako Európska únia alebo Slovensko, tak dajte to dokopy s týmito bohatými a keď to neviete dať s nimi dokopy, tak sa prosím vás, normálne dajte dokopy ako vláda Slovenskej republiky a vláda Európy, začnite rozprávať pravdu Slovákom a Európanom a takisto ako v Amerike v roku 1941, keď bola druhá svetová vojna a vstúpili do svetovej vojny, americká vláda vydávala dlhopisy pre svojich občanov, aby pomáhali zdolať fašistov. To znamená, že americká vláda vystavila dlhopis na 25 eur, povedzme. Bežný človek si to mohol kúpiť za 18 a vláda sa zagarantovala, že o 10 rokov tých 18 eur odkúpi v cene 25. Plus tí ľudia vedeli, že pomáhajú svojim bratom, kamarátom, svojim rodinám a svojim spoluobčanom a urobili všetko, čo bolo možné, aby porazili fašistov. Teraz máme rok 2026, my máme len jeden veľký a výrazný problém v Európe a toto je len jeden, ale hlavne veľký a výrazný problém, aby sme doriešili svoju energetiku. A keď ste to nevedeli doriešiť za 20 rokov v Európskej rade, v Slovenskom parlamente, tak neexistuje, že vy, pán Robert Fico, do nasledujúcich 20 rokov, a dobre by bolo, keby do 10, ste to poriešili. Najlepšie by bolo, keby sa to dalo dokopy za najbližších 5 rokov, ale vy ešte ani plán nemáte spravený. Plán vypracovaný, čo k tomu potrebujeme spraviť, ako by to malo byť porozdelené po Európe, aby to bolo povedzme na 10 000 rozdelených,
keď na nás niekto zaútočí v budúcnosti, aby to nebola jedna bomba a to dá dole celé všetko, ako momentálne je to na Slovensku. Vy môžete mať protizdušnú ochranu v Jasovských bojnice, akú chcete, ale keď len krajina ako Irán na nás hodí 100 rakiet, tak vám garantujem, že minimum 10 alebo 5 cez to prejde. To keď cez to prejde a to chytí jadrovú elektráreň, hej, tak tá elektráreň je skončená. Vy teraz idete do investície, do ďalšieho bloku s americkým partnerom. Tým americkým partnerom, ktorí si riešia len sami seba, budú nám predávať 80% všetkého LNG, čo Európa nakupuje za poriadne peniaze. A keď sa tá elektráreň alebo ten blok dobuduje na Slovensku v roku 2040 alebo 2050, aká je garancia, že tá firma, ktorá do toho zainvestovala, alebo tí investori, v akej cene nám to budú predávať? Vy vravíte, že pán Babiš povedal, že Európa už by sa nemala vôbec snažiť dohnať Čínu, čo sa týka elektromobility, lebo sú 10-15 rokov pred nami. Tak keď sú 10-15 rokov pred nami, nech sa s tým ani nezaujímame, nech my si riešime svoje autá, aké máme, a nech necháme Čínu si robiť tie svoje veci. Vy chcete teraz novú čínsku fabriku na Slovensku, ktorá povedzme bude vyrábať auta na elektrinu. Chcem sa vás pýtať, bežný Slovák za koľko bude tú elektrinu nakupovať, aby do toho auta vedel tankovať? Aká je garancia, že takýmto prístupom, ktorý máte 20 rokov na Slovensku, vyťahnete Slovensko tým, že je súčasťou Európy, je to prepojené Nemeckom, ako ste už vraveli, aká je garancia, že vy takýmto kapitalistickým prístupom, čo máte 20 rokov, viete vyťahnuť Slovensko a Európu v problémoch, akým je. Alebo v akom sa nachádza. Ďakujem pekne.